Ahojte všetci, tu Lukáš. Myšlienka inteligentnej domácnosti je veľmi lákavá pre mnohých z nás, no hlavne pre tých, ktorí majú radi technologické hračky. Ešte lepšie je to vtedy, ak takáto technológia skutočne funguje a využijete ju deň čo deň. Mojím prvým krokom k inteligentnej domácnosti boli svetlá na ovládanie cez smartfón. Nie sú to však obyčajné svetlá. Philips Hue sa dokážu rozsvietiť na červenú, zelenú, modrú a všetko medzi nimi. Celkovo tak vedia rozžiariť stenu alebo celú miestnosť na 16 miliónov rôznych farieb. Ak ste ako ja, tieto svetlá sa vám budú veľmi pozdávať. Najskôr však informácie o recenzii. Philips ani Lifex si túto recenziu nezaplatili. Poslali mi však svetlá, ktoré môžem používať aj po ukončení recenzovania, za čo som veľmi vďačný. Dôvod, prečo som súhlasil s takouto ponukou, je fakt, že svetlá ako Hue alebo Lifex skutočne dotvárajú atmosféru ako nič iné, čo som doteraz videl. Poďme teda na to. Philips má svoje svetlá na trhu už nejaký ten rok, no dodnes je to aj napriek ich vyššej cene najpredávanejšia voľba. Ak s nimi chcete začať, budete potrebovať starter kit, v ktorom dostanete 3 žiarovky Philips Hue, ako aj jednu veľmi dôležitú časť celého ekosystému. To je bridge, ktorý sa napája priamo na router a ktorý funguje ako taká stanica, cez ktorú sa ovládajú všetky svetlá. Bridge stačí zapojiť do elektriny, cez sieťový kábel do routeru a ste pripravení zapojiť svoje prvé žiarovky. Pre plnohodnotné používanie si musíte stiahnuť aplikáciu Hue, poprípade jednu z alternatív tretích strán. Ja používam Hue priamo od Philipsu a Hue Pro od Benjamina Chevora. Snáď som mu veľmi nedomrvil meno. Cez tieto aplikácie máte možnosť zmeniť si nielen farbu, ale aj nastavovať rôzne efekty, ukladať si predvolené nastavenia a veľa ďalšieho. Napríklad jednou z možností je nastavenie svetiel ako budík. Ráno sa vám pred zazvonením budíka môže lampička pomaličky rozsvietiť na farbu, akú si zvolíte, čím dokáže simulovať svítanie. To ale nie je všetko. Vďaka integrácii s IFTTT alebo If This Then That máte možnosť nastaviť si doslova šialené veci, ktoré by mi pred pár rokmi ani nenapadli. Ako príklad uvediem počasie. Ak aplikácia If This Then That zistí, že vonku prší, dokáže zmeniť farbu žiaroviek, povedzme na modrú. Ak bude svietiť slnko, tak na žltú. Môžete dokonca žiarovku nastaviť aj tak, aby zablikala, keď dostanete e-mail alebo SMS správu. Naozaj veľmi zaujímavé veci. Podrobné nastavenie je ale samozrejme na každom z vás. Ak sa vám toľko peňazí nechce investovať, existujú aj lacnejšie alternatívy. Jednou z nich sú žiarovky od spoločnosti Lifex. Tie dokážu fungovať bez bridžu a tak si nemusíte kupovať starter kit, ale rovno toľko žiaroviek, koľko budete potrebovať. Po rýchlom vyhľadaní som žiarovky Lifex nenašiel v žiadnom slovenskom e-shope, no dobrou správou je, že sa dajú objednať priamo z webu výrobcu. 4 kusy modelu Color 1000, ktorý môžete vidieť aj vo videu, stoja $190. Ďalších 20 dáte na poštovné. Počítať ale musíte aj z DPH, ktoré sa môže a nemusí platiť pri doručení. Lifex sú rozdielne v tom, že podobne ako napríklad Chromecast, pracujú s vlastnou Wi-Fi, ktorá sa pripája priamo na router. Nepotrebujú tak medzičlánok, ktorý by vás zbytočne stál peniaze navyše. Čo sa funkcionality týka, zatiaľ nie sú tak vyspelé ako svetlá od Philipsu, no farieb dokážu zobraziť taktiež 16 miliónov a svietia naozaj parádne. Ak si hovoríte, že dať toľko peňazí za obyčajné LED svetlá je šialenosť, pravdepodobne nie sú pre vás. Len možnosť prebudiť sa postupne vďaka simulácii svítania, čo je nápomocné hlavne v zime alebo ak vstávate skoro, bol pre mňa dostatočný dôvod na to, aby som ich vyskúšal. Schopnosť nadizajnovať si miestnosť podľa nálady je len veľká čerešnička na torte. Svoje plus si na svetlách musí nájsť každý sám. Či už chcete nasvietiť štúdio alebo ich len využiť v spálni, zvládnu naozaj všetko. Ak máte nejaké tipy, ako využiť Hue svetlá alebo celkovo o automatizácii domácnosti, veľmi rád si ich prečítam v komentároch pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu palec hore. Ak sa vám nepáčilo, dajte mu palec dole. A ak ich chcete vidieť viac, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Ja som Lukáš a vidíme sa v ďalšom videu.